Takže čaute ľudia, ja vás vítam pri novom videu. Dneska si ideme zahrať s kamarátom hororovku Darkness Horror. Keby ste si to chceli zahrať, tak tuto vidíte meno hry. No a dneska som tu s Maťom, pozdrav sa. Dobrý deň ľudia. No a dneska ešte by malo výjsť Ako pijem vodu zo záchoda. No a my ideme hrať. A ja som vám... A pozrite, čo som si ľudia kúpil za emote. Počkajte, ja vám to... Najlepšie emote. Ja vám to ukážem ešte lepšie, normálne. Tú ričku vám ukážem, kde to je. Tu to je. Pozrite, joj. Ľudia, dneska hrajem na Joj, vidíte, No, dneska hrajem na klavesnici. Takže... A už som si opravil, že... Maťo, daj ready. A už som si opravil, že... aby som mohol brať veci aj buildiť, ale tuto nebudeme buildiť v tejto hororovke. No a ľudia, blížime sa k kanáli, ktorý chceme prekonať, lebo ten kanál má už len 37 odoberateľov a my už máme 31. Lebo ja som už dneska začal dávať dverí. No a budem rád, pokiaľ sa vám video bude páčiť, bol by som rád za odber a like, podporíte ma s tým v tvorbe. A ja sa vám ozvem, keď budeme v hre. No a ľudia, my už sme v hre. A ty čo nič? Čakám, daj Maťo start, ok? Start game, poď. Poď. Ide. Pokiaľ sa bojíte, tak to upozorňujem, že to dopredu vypnite video. Lebo už hneď na začiatku... Keby sa tu dalo emote, na tuté figuríny, vieš čo dáme? Vieš, dá sa čupieť všetko. To chválim. Ja vidím, jak sa tu dá chce. Čo je plešatý? Dobre, poď. Okay. Ľudia, zatiaľ tomu dávam 10 z 10 tejto hororovke. A ja? To kto je? To je Skibidi Rizzler. To je môj brat do polnoci. Serus brosky. Earlier that day. Čo mi tam píše? My grandpa. Joj, passed away. He was... Takže ľudia, pokiaľ viete po anglicky, tak si to môžete prečítať. Nie je problém. No problemo caputelo to. No a... to kde sme? Bobrini, kuziny. Bombardilo, krokodilo. Za mnou. Dobre. A my nemáme... Kamo... Ani... My nemáme máme nájsť 60... Maťo, máme nájsť 63. dvere. Lebo nám píše... Však Maťo... No. Find apartment. No, apartment 63. Ľudia, už mám 5 korún. Ľudia, už mám 5 koruniek. Takže... A ja mám 6, ľudia. Kamarát má 6. Lebo ho tam poťahali kamaráti. No, asi 3 viny som dal sám. No, a ja som dal všetko sám. No, jeden vin som dal s kamarátom, ktorého som tam poťahal ako neviem čo. No. OMG. Dobre. Už to začína. Maťo, keď budeš držať pravé tlačítko na myši, tak sa úplne že spomalíš. Hej, vidím. 63, tuto naľavo. Choď ty prvý, ja nejdem. Ty choď. Ja ne. Lebo aby ľudia... FBI open up, bro. Čo tu je? Mám to. Máme zapnúť svetlo. A tuto je, dobre, mám to. A tuto je. Ja som zobral kľúčik. A ja dobre, prosím, svetlo.
Maťo, nižšie vidím cez tvoj klobúk. Ečko, nice, máme to. Ja som za to dostal 2000. Ja som dostal 3000. Ja 2000. To čo tu je, Maťo? To čo tu je za OK, dobre, ideme ďalej. Dvierka, jo, toto sa do... Pomoc. Jo, uspíme do toilet. Dobre. Ideme tu. Čo to je? Film, aha, máme nájsť fotoalbum. To čo sa deje? Čo sa deje? Som ide, kde zvuky. Sa bojím. Skry sa. No to nie, tam sa nedá ísť, tam sa nedá ísť. Tu tak to je Čakaj, kam. tu dačo mám. Ečko, mám to. Mám dačo. A ja mám dačo. Máme nájsť babkin fotoalbum. Ja som dobral také egg a mi do toho 6000 XP. Je 4000. A tu sa už... Aha, tu dačo je. To čo bolo? Lebo tu dačo bolo. Lebo tu dačo bolo a ja som to... zatvorili sa dvere. No, dobre. Ja som to tiež mal. A čakaj, môžeme ísť tu teraz? To čo tam je hore, za oči? Kde? Pozri sa. Ja viem, zdrhaj. Ľudia, normálne, mám taký strach, že mi treba až si prdnúť. Ja som úplne prdol. Tu je tá panenka. Kde? Ona tu není. To čo tu je? Čo, ty kde si? Aha. Čo? To ona tu není. Tu, kúkaj. Kúkaj. To kto je dole? Freddy Fazbear, no, a ja si to myslím. No poď. Toto hudba sa mi nezdá. Poďme. Nie. Ja počujem kroky. Tu sa rozsvietilo. Ja sa bojím. Čakaj, ideme tu do toho. A tu sa mám ten, mám toto proste. Čo? Mám tu do tej panenky. Čo? To ten zapisník, tam čo dole bol. Vieš, to ten... Musíme ísť. Get out. Poď head, rýchle. Get out. Idem. Ideme head. Ešte žerem. Ja by som zdrhal čo najskôr. To čo je? Za nami. Zdrhaj. Tak to nie. Však sa otvor. Otvor sa, ty vole. Poďme tam. Čo som robil? Je. OK. To... A nevidím si svoje vlasy, dobre. To kto je? To... OK. Jumpscare, kúkaj. Nie, nebude. Ja zdrhám. Môžem ísť z toho head, prosím. To sú toto oči. Ja by som zdrhala asi, no. A ja? A prečo mám iba 50 FPS a prečo vidím svoje vlasy? Čakaj, ja. A sere ma to. OK, dáka lanterna. Mám ju. Ok, a ja ju mám. Ako nižšie. Poď von. Ja som sa jak zľakol. Ty vole, ale teraz ľudia, prisám, že som sa zľakol, prisám na smrť. Tu mám dáčo, dáku ruku. Vidím, no ja. Radio. Počkaj, ja si to... Dáky kľúč, poďme ho nájsť. Tu je. Dáky, vidím. A nie, tu potrebujeme kľúč práve, že? Keby to ukazovalo, že tu tak je. Tu bol to tie oči. Prisahám. Hej? Tu bol ten týpek. On išiel tam doprave. Dá sa tu otvoriť? Čo tu je? Nájsť mám kľúč? Nenechávaj ma tu. Soboj. Dobre, otváraj. Už som otvoril. Nice. Vidím. Čo je? Neznám. Aha, to si tu. To tu máte.
To čo? To čo bolo? Tu sa stalo? Čo? To kde sme? Vidím svoje vlasy. Ja už nie. To isté. Počkaj, my máme wrenč, poď sem. Mám to. Už som to odwrenčoval. Dvere. Je tu taký papier. He is stronger. Počkaj, ja to idem preložiť. Je silnejší v tme. Keď zapáliš miestnosť musíš opustiť. Nic. A to sú drevo to je. Potrebujeme zapaľovač. Zvoní telefon. Ja viem. To je, nezvoň more, bo ti dám high kick. Sigma. To čo je? Potom, ja sa ho nebojím. No ja tam nejdem, chlapče, ani za svet. Pomoc. Ja sa bojím. Ečko. Poď sem. Okej. Utekaj. A čo? Poď. Ahoj. A čo mi je zacenzurovaný? On je Čakaj. Dobre, to musíme ísť sem potom. Ideme ďalej. To je to nie. Tu dečo, ja som počul. Ahoj. Máš to dobre, nemáš dobre. Všetci sú zacenzurovaní. Ja som dostal jumpscare. A ja. Ale ja som... Dobre, Musíme ísť dole. ja som dostal 13 000. Mám takú figurku. Easter egg. Mám level up. Joj, tá týpek si chilluje. Čo, more? Keď mi nedáš odber, tak si ťa nájdem. Hej. Abo o nás. My ideme úplne dole. Mne sa to kus laguje. Notebook. Nie. Macuškov notebook. No, takže. To čo si za zvuky? Ja som ho videl. Ono tam si... Nie, mne sa to seká. Nehovor, že to musíme ísť od začiatku, ľudia. Prosím. Počkajte, ľudia, ja sa vám ozvem. Chlapci, Ľudia, a keď to dohráme, no tak my to potom ohodnotíme, takže my sa vám ozveme, keď budeme tam, kde sme boli pred chvíľkou. Takže ja sa vám ozvem lusknutím prsta. Takže ľudia, my už sme tu. Nám to asi tak... Hej, my sme proste dali speedrun. Takže tuto sme už... Tuto presne. Jo! Okay. Tu sme ešte neboli. Ja som tu... Čo? Oni sú tu dvaja, keď tu bol predtým jeden. To sa nedá otvoriť. To sa to otvorí? Nie. Hej, ja viem, čo tu musíš. Nemáme ísť k ním? Nemáme ísť k ním, nie. Máme všetko. Ja neviem, ale takú... Ja toto nemám čo máš. Skús toto tu dať, je? Tu poď. Ale toto, čo je také... Čakaj, tak ty to skús držať a ja skúsim akurát otvoriť dvere. Tak nejde to. My tu hneď máme hlavu. Ja to iba zasvedlo. On má v ruke kľúč, počkaj. Hej? Hej. Počkaj, tak... Drž mi svetlo tam, Maťo, ty mi drž svetlo. Čakaj, idem. Ja na to prídem. Počkaj. Tak. Máš to? Nie. Ja neviem, čo tu máme robiť. Nedošahnem tam. Čakaj, to je taká polička. Čo tam je? Nie, to je nič.
Тянись, ты не, поличка туда яка. Mám to. Máš to? Hej. Aha. Jo, a tu je taký hlavolám. Nejlepší. Počkaj, idem im tu... Čakaj, teda čo musím Počkaj. Ďalšie obrazovky vidia kľúč. Všetko pasuje a humaný proces, to už neviem čo. Už som na to prišiel. Choď. Vypadni. Počkaj. Lebo ty mi tu, Maťo, zavádzaš, vypadni, stadík. Dávaj. A mne to furt toto tlačítko dá. No, mám to. A tam vzadu da čo je? Ja proste, mám to. Aha, tak ty si dobrý. Nice. To sa nám otvoria to teda. Berem kľúč, ja berem kľúč, bo ja som to vyluštil. Dobre, ber. Mám ho. A nie, tu už nie je dobre. Ber kľúč a otváraj. Bacha na jumpscare, hej? Či vole? Fuj, bobky jedné, smradľavé. Tak týpek, Fuj. ale už by sme to mohli dohrať. Jo. Však je dosť dlho, sme tu už dať. Bacha, týpek. Ja mám FPS. 20 už mám dobre. Mike. Nie. On má kľúč? Nie, on má zapaľovač. Ja som ho zobral, ja by som zdrhal radšej. Máme sa vrátiť do apartménu. Vidím. A to máme to, koľko nám bude treba byť to apartmány, nie tam. Čiže to pôjdeme iba hore, naspäť. Po schodí neznám jaké. Výťah nám ide. Hej, vidím. Na výťahu, čau. A bacha, že by sme sa nezasekli. OK. Ja sa bojím, že tu bude jumpscare. Choď ďalej radšej. OK, prosím. Nie. No dobre, pohoda, kľúč. Ja som ťažil. Ideme vlastne na to. Ja počujem kroky, ale už by sme mohli dojsť. Hurá. Všetka? Vidím. Či to bude koniec? No dúfam. 64. Mám 60 FPS doraz. Ready a tu. Mám 20. Jo. Poďme tu. Utekaj. To nejde ísť. To máme ísť. A to svetlo, nie? Nie. Otvoriť dvere. Tu dačo bude zase iné. Tu sa dačo stálo 100%. To detsko tu. Koľko je hodín? 3 ráno, Gigi. Tu dačo kupujem. 3 ráno, no nic. Maťo, je 3 ráno hodín, no nic. Ale fakt, ja tu dačo počujem. Však. Také detsko. Okej. To tu bude, bo tu, ty vole, no. Tak to bude tu. Tu bude tu, kde je okno. Ja sa tak bojím. Prečo ja sa... Jo. To som bol. A či tu dačo není. A začína sa mi to sekať. Zemetrasenie. Jej. Mne sa tu triaslo kus. Jo, to kde máme ísť? Počkaj. Macuška. Čakaj, tu staník. Takže ľudia, už som na to prišiel. Mal som zobrať tu drevo. A mám teraz light rooms. Mám zapaliť miestnosti. Ja viem, čakaj, vy to tu nie? Tu je, kde bude. Lebo tu si zobral toto drevo, čakaj. Tak tuto bude. A prídeš tu? No. To si tu asi. A tu nič ani. What? Počkaj. Nebude treba zapáliť elektrinu? Možno aj, hej. Nie. A ja mám dačo.
Aha, vidím to. Poď ku mne. Mám to. A zapáliť. Nice. Ja sa teraz najviac Zhore bojím. celá. Ešte mi treba tak kde, lebo furt máme ten quest. Vidím. Mám to. Máš to? Hej. Aj, vidím. Tak. Dobre. A ešte dám kde. Jo. Nie. Nie, ja musím zdrhať. No, utekaj. Ty vole. Nie. Prosím. On zmizol. Počkaj, Zmizol? asi hej. Zmizol. Dobre. Uf. Takže ideme ďalej. Máš... Jumpscare. Máš ešte tak kde zapaliť. Dačo? Ja viem, idem. Toto bude napravo otvorené dvere 100%. Nie. Nemôžem. Nie sú. Počkaj, bo mám... No, dobre, nemám. Si vole, tak kde to je? Tu? Nie, tak potom kde to je? Je to tu. Poď po mne. Tu som. Toto je. Okay. Máš to zapáliť. Ľudia, pozrime. Mne si už. Nice. Takže kamarát to zapálil. Tak toto máme ešte jedno. Tu je. Tak a tak. Čo? Zdrhaj. Ja by som išiel hej. A ja sa bojím. Pomoc. Mama. Dobre. Si tu? Čo sa zastalo, ty vole? Zase? Lighting Mám to. Vidím. A kúpeľňu. A tu? Máš? Otvorilo sa nám to. Hej? Dobre. Utekam. Ja už nemám drevo. Tak mám. Aha. Mám. To asi potom ja. A to Maťu není drevo. Maťo to nebolo vôbec drevo. Čau. To boli sviečky. Jak sa máš? Nie, no. A zase? Nechám. To bude to tu. vždycky. Dron. Mám To to. bude tam s tou... Ja som sa nezľakol. Dobre, typek. To bude na tej stoličke. Presne som to vedel. Get out, zdrhaj. Get out. No, get out. Jaký get? Dobre, ja nezdrhám ani zásvet. Čo tu píše? Nie si. Pomoc sa The choice, výber je tvoj. Tak ja idem. Ja som si nevybral. Ja som nevidel, že v druhej ruke má kríž a ja som si chcel zobrať kríž. Tak mama mia. No, super. Budeme utekať. Yes, konec. Game completed. Hej, konec to je, mne to napísalo. XPčka, že game a game completed. Tak počkaj, ja radšej zdrham. Takže koniec. Jupi, ľudia, my sme to dohrali. Ľudia, takže to bude podľa mňa, bude aj dvojka, ja si to dám do favoritu. Ja si to idem dať do favoritu a dám tomu like. Takže dávam tomu 11, 10. Toto tu, to dáva XPčka. Jo, tam mne to dalo 42 000. Už viac nie. Čakaj, nie. Takže ľudia, keby ste chceli pokračovanie napríklad jedno z týchto dvoch, tak bad ending my sme mali bad ending, lebo ja som si vybral, ten speedrun time 8, sme to dali za 19 minút. No to ideme potom už tu, a nie? No a ľudia, dáme za 30 lajkov bude part 2 a dáme tam true ending a potom môžeme zahrať jedno z týchto dvoch. Takže toto by bolo pre dnešné video všetko a zatiaľ čau.